7. októbra oslávila 90. narodeniny pani Ľudmila Nemcová. Pri tejto príležitosti prišiel jubilantke v predvečer jej významného životného výročia poblahopriať primátor Zdenko Čambal. Takže, vážená pani Nemcová, nelen moje mene, ale v mene všetkých Holíčanov, všetko a všetko najlepší k tomu vašemu peknému jubileu. Je dôležité, aby ste stále byla obklopená normálnymi, priateľskými ľuďmi a aby mala rodina z vás radosť a vy ste aj vašej najbližšej rodiny. Takže a do tých ďalších rokov len toho Božieho požehnania a prepotrebného zdravíčka. Zdravia. Ďakujem. Nech sa vám páči. Blahoprianie a vecný dar odovzdala oslávenkyni aj Miroslava Berkeš-Valová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva mesta Holíč. Oslava životného výročia sa uskutočnila aj za prítomnosti jubilantkyných najbližších príbuzných. Oslávenkyňa sa s gratulantmi podelila o svoje zážitky a zaspomínala na udalosti, ktoré písali stránky jej 90-ročnej knihy života. Pani Ľudmile Nemcovej v mene našej televízie Vývar prajeme všetko najlepšie, aby ďalšie roky prežívala v zdraví, v radosti a spokojnosti.